Ak ste sa dostali až sem, gratulujeme. Vyzerá, že sa o okná naozaj zaujímate a možno zvažujete ich kúpu. Na čo si teda dať pozor a na čo sa zamerať? Materiálová báza, profil. Pôjdete do dreva, hliníku, plastu alebo do kombinácie týchto materiálov. Výber dodávateľa. Ten je veľmi dôležitý, plus je nutné rozlišovať spracovateľa profilového systému, ktorým je napríklad slovenský výrobca okna a výrobcu profilového systému, napríklad plastového, ktorým je najčastejšie zahraničná firma v Nemecku, Belgicku, Anglicku a podobne. Zasklenie. Izolačné sklá patria medzi najdôležitejšie prvky okna, zabezpečujúce základné fyzikálne vlastnosti okna. Dôležitá je nielen vypočítaná hodnota súčiniteľa prechodu tepla v strede plochy izolačného skla, ale aj solárny faktor. Tieto vlastnosti spolu s hodnotou indexu vzduchovej nepriezvučnosti sú dôležité pre správny návrh trojskla na konkrétne použitie. Dnes už hovoríme často aj o tepelne tvrdených sklách ESG alebo SAFE, prípadne lepených sklách VSG alebo STADIP. Tieto produkty prinášajú výrazné zlepšenie niektorých parametrov a eliminujú množstvo možných problémov, s ktorými sa pri izolačných sklách stretávame. Celoobvodové kovanie. Kvalitné kovanie uzatvára pomocou svojich uzatváracích bodov okno po celom obvode. Stavebná fyzika, tepelná technika, akustika, svetlo. Pri stanovení požiadaviek na okná pre konkrétnu stavbu je nezanedbateľná účasť projektanta. Tu prichádza na rad aj náš energetický štítok a tiež všetky parametre začínajúce sa na písmeno U. Dajte na ne pozor, alebo sa nás na ne opýtajte. Ak vás táto téma pohltila, ďalších 5 vecí, na ktoré nesmieme zabudnúť, nájdete na našom blogu. Kliknite sem.